Dobrý deň, moje meno je Juraj Hrdina a vediem jazykovú školu Nihao. Venujeme sa výučbe čínštiny a preto mi dovolte predstaviť tento zaujímavý jazyk. S výučbou cudzích jazykov mám už vyše 8-ročné skúsenosti a preto bola čínština pre mňa veľmi príjemným prekvapením. Keď máte problém zapamätať si rôzne časy v angličtine, môžete si vydýchnuť, pretože v čínštine sa budúcnosť či minulosť tvorí len pridaním slova pozajtra, o rok alebo predvčerom. Ďalším bonusom čínštiny sú čínske znaky, ktoré vznikali ako obrázky daných vecí. Rád študentom rozprávam príbehy, na základe ktorých si ich ľahko zapamätajú. Tak napríklad pole je štvorec rozdelený na 4 časti, do jedného zasadíme zemiaky, karfiol, mrkvu a kalerab. Auto chodí po ceste a má 4 kolesá. Znaky si teda veľmi ľahko zapamätáte. Pokiaľ vás čínština zaujíma a radi by ste sa dozvedeli viacej, môžete sa prihlásiť na ukážkovú hodinu zdarma na mojej stránke čínština.info. 好的，如果你要学习汉语，我很高兴跟你见面，再见。